ideme žrebovať dvoch výhercov týchto dvoch krásnych hodiniek značky Swatch. Takže v súťaže sa nám zúčastnilo 4236 návštevníkov, čo je absolútny rekord zatiaľ pre súťaže na vyhrávam.sk. Súťažná otázka znela, ako sa volá kolekcia hodiniek Swatch pre deti, a správna odpoveď znela Flick Flack. Takže spúšťam žrebovanie. A prvé hodinky vyhráva pani alebo slečná Jana Sabová. Takže ideme Jane Sabovej zatelefonovať a oznámiť jej túto šťastnú novinku. Dobrý deň, prajem, Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Dovolal som sa pani alebo slečne Jane Sabovej? Áno, pani pri telefóne. Pani Sabová, vy ste sa zúčastnili našej súťaže o hodinky značky Swatch. Zodpovedali ste správne a ja vám chcem oznámiť, že jedny tieto krásne hodinky v hodnote 143 € ste vyhrali. Ďakujem vám veľmi pekne. Príjemné prekvapenie pred sviatkami. To som rád. A zapájate sa do súťaži často? Áno. A už sa vám niečo podarilo v minulosti vyhrať? Viete čo? Nie. To je prvýkrát, čo som vôbec niečo vyhrala. Super, takže gratulujem, hodinky vám pošleme, kolegyňa sa vám ozve a zistí vašu adresu potom a hodinky vám samozrejme pošleme domov. Takže gratulujem veľmi pekne. Dovidenia. Dovidenia. Takže prvá výherkyňa sa nám potešila. A mne zamrzol telefón a už je to dobré. A ideme žrebovať druhého výhercu. Spúšťame žrebovanie. A druhým výhercom alebo výherkyňou sa stáva Erika Taraseková, ktorá tiež správne odpovedala, že Flick Flack. Takže ideme zavolať aj pani Erike Tarasekovej. Vytáčame. Pani Taraseková vyhrá krát tieto krásne červené hodinky. No čo je? Výherkyňa sa na mňa ozýva? Dobrý deň, prajem, Martin Dorčák z portálu vyhrávam.sk. Hovorím s pani Erikou Tarasekovou. Áno, pri telefóne. A vy ste sa zúčastnili našej súťaže o hodinky značky Swatch. Áno. Pamätáte si aj odpoveď, akú ste zadali? Fú, takto složilo. Keď mi pripomeníte otázku, ale aj to si nejakým celkom istá. Ja vám chcem povedať, že tá odpoveď bola správna. Odpovedali ste správne, že kolekcia detských hodiniek značky Swatch sa volá Flick Flack. A ja vám chcem oznámiť, že ste jedny hodinky vyhrali. Ďakujem vám krásne. Za maličko. Už ste niekedy v minulosti niečo vyhrali? Nie ešte. A zapájate sa do súťaži pravidelne? Áno. Tak to som rád a dúfam, že sa vám bude dariť na vyhrávam.sk aj na budúce. Kolegyňa vám pošle v priebehu dneška alebo zajtrajška mail, vy jej naň odpíšte vašu adresu, kam vám hodinky pošleme. Áno. A v podstate sú vaše. Ďakujem vám pekne. Za málo, do počutia. Takže pani sa potešila až ex post, ale máme výhercov týchto dvoch krásnych hodiniek a môžete sa s nami tešiť na ďalšie zaujímavé súťaže.